Na veľa konferenciách a na veľa prednáškach alebo prezentáciách, kurzoch a workshopoch môžete vidieť, že sa rieši brand versus výkon. Koľko investovať do jedného, koľko investovať do druhého. Z môjho pohľadu to však nie je brand versus výkon, ale je to brand a výkon. Pretože tie efektívne firmy a tie fungujúce firmy, ktoré to dotiahnu ďaleko, tak majú oboje a riešia skôr ten pomer, koľko investovať do jedného a koľko investovať do druhého. Takýto komunikačný funnel ste už určite videli. Väčšinou sa to uvádza ako nejaký marketingový funnel alebo komunikačný funnel, zákaznícky funnel. Vždycky v tej hornej časti tak je awareness, v strede máme nejaký interest alebo zvažovanie a potom je tam tá nákupná fáza zákazníka. Každá časť toho funnela tak má iný cieľ, je tam iná komunikácia. My si to pre jednoduchosť dnes zjednodušíme a budeme sa baviť len o tom awareness, o tom brand, značka versus, alebo teda a výkon, ktorý je hneď pod tým. Aby sme si ukázali rozdiel medzi brandovou a výkonnostnou komunikáciou, tak je dôležité si to dať do nejakého kontextu a ukázať si to na príklade. Predstavte si, že chodíte každý deň do práce autom a vydáte billboard na nejakú značku bežeckých topánok. Vás tá značka v podstate ešte ani nezaujíma, pretože nemáte potrebu nakupovať jej produkty, ale ona sa vám postupne ukladá do pamäte. A tým, že tú značku vydáte často a vytvárate si s ňou nejakú emóciu, tak potom pravdepodobnejšie budete u nej nakupovať v momente, keď nastane nejaký problém. Je to bohužiaľ tak, funguje to podvedome a preto tie veľké značky robia čím ďalej, tým viac tých brandových kampaní, ktoré sú zamerané na tú emóciu a na tú frekvenciu, aby sa nám zobrazovali čo najčastejšie. V momente, keď potom nastane nejaký problém a vy pôjdete behať a pokazia sa vám tenisky, tak čo spravíte? Idete samozrejme na internet a idete hľadať nejakú značku topánok, kde by ste si mohli tieto tenisky kúpiť. Tam už na vás vyskočí ale tá výkonnostná reklama. Tá reklama, ktorá vám hovorí, hej, máme tu bežecké tenisky za super cenu, poď si ich kúpiť. A vy tým, že ste tú značku už 20 krát predtým videli, pretože okolo nej chodíte do práce, tak máte oveľa väčšiu pravdepodobnosť, že ho nenakúpite. Ako môžete vidieť na tomto príklade, tak ten brand krásne podporuje výkon a na konci tohoto videa tak si to ukážeme ešte aj na grafe, ktorý to potvrdzuje. Ak by som mal ale úplne v jednoduchosti zhrnúť ten rozdiel medzi brandom a výkonom, tak už z toho môjho rozprávania môžete vypozorovať, že brand je zameraný na nejakú značku, na tú emóciu, na rozšírenie povedomia, na frekvenciu a výkon už je skôr o tých tržbách. Je to o tom produkte, o tých konkrétnych USPčkách a výhodách, prečo sme lepší ako konkurencia. Jedinou úlohou brandovej komunikácie tak je zvýšiť povedomie o vašej značke. Ukážeme si to na nasledujúcom videu a kampani od značky Liftago, ktorá veľmi pekne komunikuje nejakú konkrétnu potrebu, vychádza z konkrétneho insightu tých zákazníkov a je založená primárne na tej emócii a primárne na tom, aby sa s tým, čo oni ukazujú v tej reklame, aby sa s tým stotožnil každý jeden zákazník, ktorý práve si objednáva taxík. Dobrý den. Honey baby, meet me just one last time. S Liftagem se o čas bát nemusíte. Stáhněte si aplikaci a vyrazte na cestu. Tati, a lístky máš? S Liftagem se bát nemusíte. Stáhněte si aplikaci a vyrazte na cestu. Skvelé to je vidieť aj na tejto bannerovej komunikácii. Poberieš to všetko, neboj, idem Liftágom. Za chvíľku to letí, neboj, idem Liftágom. Hrdlohřezy, neboj, idem Liftágom. Jednoducho krásna brandová komunikácia, ktorá cieli na to, aby si zákazník alebo tá potenciálna cieľová skupina, ktorá jazdí taxíkom, si to zapamätala si tú potrebu a v prípade, že jedného dňa budú chcieť ísť niekam taxíkom, tak si spomenú práve na to Liftago. Zapamätajte si prosím, že vždycky to video
je v brandovej komunikácii viac ako banner, pretože to video vie predať emóciu, vie predať ten príbeh. Bannerovou kampaňou sa brand netvorí. Môžete vidieť kopec bannerov, to znamená na rôznych CLVčkách, pri zastávkach alebo billboardoch. Vždycky to slúži len ako doplnok k nejakej kampani, ktorá beží niekde vo videu. Takže v prípade, že sa vás niekedy bude nejaká agentúra snažiť presvedčiť o tom, že poďte investovať x tisíc do rozpočtu, ktorý bude komunikovať bannerovú kampaň niekde na Facebooku, tak to nebude mať ten reálny brandový dopad, pretože vy tou brandovou kampaňou nepredáte tú emóciu, nepredáte ten príbeh a tá zapamätateľnosť u bannerov ide výrazne dole, hlavne na sociálnych sieťach. Takže ak budete chcieť skutočne budovať vašu značku, skutočne budovať povedomie o vašej firme, tak určite skrz video a bannery len ako doplnok. Čo nám však pomáha budovať tú našu značku? Môžu to byť kódy značky, ktoré skvele fungujú v komunikácii a vidíte ich v každej brandovej kampanii, nielen v Česku, na Slovensku, ale aj vo svete. Tak sú to tieto charakteristické prvky, ktoré nám pomôžu rozpoznať a identifikovať našu značku bez toho, aby sme museli vidieť logo alebo názov. Sú to také mentálne skratky, ktoré prepájajú reklamu alebo produkt s danou značkou v mysli zákazníka. Medzi kódy značky tak patrí logo, patrí tam nejaký konkrétny charakter, balenie, produkt, ikony alebo elementy, slogany, určite audio, konkrétny vizuálny štýl reklamy, farby alebo aj font môže byť dobrým kódom značky. Úlohou toho kódu je, že ten zákazník vás ani nemusí vidieť vašu značku, vaše logo a automaticky spozná, kto ste, automaticky vás vie odlíšiť od konkurencie. Na týchto príkladoch tak krásne vidíte, že viete tú značku spoznať aj bez toho, aby pri nej bolo napísané, o jakú značku sa jedná. Tvar fľaše, jasná Coca-Cola, zelená ruka, Alzák, ten tvar pod ňou, tak každý pozná kečup Heinz, nemusí tam byť ani nič napísané, Ferrari červená, McDonald podľa loka a toho zeleného pána, taktiež každý pozná, primárne v Českej republike. Ide o pána, ktorý je v reklame na Airbank a je tvárou tejto značky. To, čo nám pomáha veľmi dobre sa odlíšiť od konkurencie a vytvoriť si vzťah so zákazníkom, tak sú aj slogany. Či už je to Nike, Just Do It, McDonald, I'm Loving It a kopec ďalších, tak určite dobrý slogán vám pomôže v tom, aby vaša komunikácia bola ešte efektívnejšia. Veľmi dobre funguje, aj keď je brand značky postavený na jej zakladateľovi. Či už to je Steve Jobs, Elon Musk alebo ten pán z KFC, teraz si nespomeniem na jeho meno, tak sú to ľudia, ktorí vytvárajú povedomie o tej značke. Takže ak by ste sa na to cítili, tak určite doporučujem stať sa tvárou svojej značky, komunikovať za ňu a je to taká osobnejšia, personalizovanejšia forma tvorby brandu, ktorá veľmi dobre funguje na to, aby ste si vytvorili vzťah so svojimi zákazníkmi. Spoločnosť Ipsos robila v roku 2020 výskum na to, kde zisťovala, ktoré kódy značky fungujú vo svete najlepšie. A na tomto grafe to môžete krásne vidieť. Sú tam vlastne vidieť dve veci. Jedna je tá fialová, to je percento značiek, ktoré najčastejšie používa daný brand kód. To znamená, najčastejšie značky používajú logo, potom najčastejšie používajú farbu, font, vizuálny štýl, logo, slogán a úplne najmenej používajú nejakú hudbu, prípadne celebritu, charakter alebo konkrétny zvuk. Čo však ale úplne najlepšie funguje v tej komunikácii a vyšlo to práve z tohoto výskumu, že na zákazníkov úplne najviac funguje ten konkrétny zvuk, nejaký charakter, celebrita, tvar obalu alebo vizuálny štýl a potom už je to v podstate všetko v jednej linke, ale najsilnejšie fungujú sonické značky, ktorí majú nejaký zvuk, typicky napríklad Netflix, tadam, to pozná úplne každý a je to niečo, s čím si okamžite spojíte tú značku. Tu napríklad vidíte, prečo sa tak dobre darí Alze v Česku a na Slovensku, prečo tá jej kampaň a tá jej mediálna prítomnosť je tak obrovská a každý ju pozná, z toho dôvodu, že oni využili ten zvuk, ten Alzákov hlas pozná podľa mňa každý a majú do toho aj ten charakter, majú aj toho Alzáka, ktorý je veľmi, veľmi silný a používajú ho všade. Používajú ho v telke, používajú ho v rádiu, na sociálnych sieťach, na billboardoch, na e-shope. Ten zelený panáčik je úplne všade a každý z nás tam nakupuje, každý z nás sa s ním nejakým spôsobom stotožní, pretože poznáme ten hlas
a poznáme aj tú jeho zelenú farbu a ten jeho konkrétny charakter. Čo sa teda týka toho brandu, tak úlohou brandu je, aby nás zákazník vedel rozpoznať od konkurencie, aby nás videl, že sme to my a že to nie je konkurencia, to znamená, že sa odlíšime napríklad tými brandovými kódmi, aby si nás zapamätal. To, že si nás zapamätá, tak urobíme tým, že tá naša kampaň bude široká, bude na rôznych billboardoch, v telke, na sociálnych sieťach a kdekoľvek, aby sme tam boli čo najčastejšie, pretože tá zapamätateľnosť sa buduje práve tou frekvenciou zobrazovania konkrétnej kampane a aby si na nás spomenul v momente, keď bude nakupovať. Na začiatku sme si povedali, že úlohou brandovej komunikácie je budovať povedomie o našej značke, tak naproti tomu úlohou výkonnostnej komunikácie je priniesť tržby. Výkonnostnú komunikáciu meráme tým, koľko peňazí nám to reálne prinieslo. Od tej brandovej tak sa primárne odlišuje tým, že už komunikuje konkrétny produkt. Už je to viac taká tvrdá, neemočná komunikácia, ktorá skutočne útočí na to, aby ten zákazník u nás nakúpil. Keď sa pozriete na tieto banery značky Nosky, tak vidíte z toho tú performanceovú výkonnostnú komunikáciu 3+1 zdarma, 14 000 plus zákazníkov, recenzie, prípadne komunikácia Niceboy, 50% zľava s kódom láska do 17.2. Už sú tam nejaké výhody, už je tam nejaký deadline, už toho zákazníka tlačíme do toho, aby u nás nakúpil čím skôr. U tej výkonnostnej reklamy tak sa vždy držte pravidla 1+1 sa rovná 0. To znamená, že komunikujte jednu konkrétnu message v rámci jednej kreatívy alebo banneru alebo textu, popisku, čohokoľvek. Vždycky jedna konkrétna message. Aby ste do jedného banneru netlačili máme 3000 zákazníkov, máme dopravu zdarma, máme 3+1, máme 50% zľavu. Vždy iba jednu konkrétnu message, ktorú chceme, aby si ten zákazník z toho banneru odniesol. Čím viac tam toho budeme dávať do tej reklamy alebo do tej kreatívy, tým menej zrozumiteľné to pre toho zákazníka bude to pre neho zahlcujúce, nevyzná sa v tom a vždycky je lepšie tam mať iba jednu vec. Takže úplne v jednoduchosti, keď si to zhrniem, ten výkon, tak je tam vždycky produkt, konkrétna ponuka alebo teda nabídka v češtine a nákup. Nič iného od toho zákazníka nechceme, len aby prišiel a nakúpil. No a dostávame sa k tomu, prečo mať obe, prečo mať aj brand a výkon a ako to spolu súvisí. Každá firma jedného dňa narazí na tzv. Performance plateau. Skutočne neviem, ako mám tento pojem preložiť do slovenčiny, ale je to výkonnostná rovinka, kde už zvyšujúce sa investície do výkonnostných kampaní neprinášajú tržby navyše. Môžete to vidieť na tom grafe, kde na Y-ovej osi máme tržby, ktoré prichádzajú z reklám a na tej X-ovej tak máme čas. A my na začiatku investujeme do výkonnostných kampaní a ono nám to stále sa nám to zvyšuje, získavame viac a viac tržieb, ale v jednom momente už ten trh je tak nasýtený, že my to výkonnostnou reklamou nie sme schopní priniesť ďalšie tržby. Vtedy prichádza na radu tá brandová kampaň, ktorá podporuje budovanie značky, vytvára vzťah so zákazníkmi, rozširuje povedomie a navyšuje efekt našich výkonnostných kampaní. Môžete to vidieť, brand building activity, tou zelenou, takže začali sme investovať do rôznych brandových aktivít a ten synergický efekt sa prejavil aj na tých výkonnostných kampaniach, pretože zrazu získavame aj z dodatočných investícií do výkonnostných kampaní ďalšie tržby. Keby som to mal povedať úplne po lopate, tak v momente, keď vám prestanú fungovať výkonnostné kampane, začnite budovať ten brand. Je už síce neskoro, ten brand by ste mali samozrejme budovať úplne od začiatku, ale častokrát sa stáva, že tie firmy tlačia a boostujú práve tie výkonnostné kampane, výkonnostné aktivity a už zistujú, že už sa im začína iba zvyšovať PNOčko, už z toho nezískavajú tie dodatočné tržby. Vtedy je najväčší čas sa zastaviť, zistiť, kde je problém a veľmi často to býva práve v tom, že sme nebudovali doteraz povedomie o našej značke, nebudovali sme tú značku ako takú a vlastne nevieme ani kto sme, čo máme komunikovať, pretože sme doteraz komunikovali len produkty. Les Binet a Peter Field sú dvaja obrovskí experti práve na marketingovú efektivitu a brandovú komunikáciu. Dali dohromady tento graf, ktorý krásne ukazuje, aký vplyv majú brandové kampane na dlhodobé tržby. Na grafe si môžete všimnúť, že tým žltým sú zvýraznené
tržby z performanceových aktivít, to znamená investujem do performance, bum, vyskočia mi tržby, investujem, zase nám to spadne v momente, ak prestaneme investovať. Zase investujem do performance, bum, zase mi vystrieľa tržby, prestanem investovať, zase mi to spadne. Ale v momente, keď budem investovať do tých dlhodobých brandových aktivít, tak tie tržby budú pomaly, ale isto narastať dlhodobo. Veľmi dôležité je všimnúť si tam, že je ukázaný ten efekt až po 6 mesiacoch. Kopec firiem rieši efekt brandových aktivít už po prvom mesiaci a je to úplná blbosť. Investície do brandových aktivít alebo do brandových reklám, do komunikácie značky sa vám nikdy neprejavia tak rýchlo, že by ste po mesiaci videli nejaký brutálny uplift. Musíte jednoducho počkať, byť konzistentný, vytrvať a niekedy to trvá 6-7 mesiacov, kľudne rok, kedy uvidíte efekt tých svojich brandových aktivít. Nikdy to nebude hneď, takže nenechajte si nikdy nakecať, že investujete tuto jeden mesiac do brandu a druhý mesiac boom, vystrelia tržby. Ten efekt brandových kampaní je dlhodobý, je konzistentný, ale neprejaví sa hneď. Jednoducho funguje to postupne, rastie to postupne a pokiaľ vám niekto bude hovoriť, že investície do brandových kampaní po 2 mesiacoch uvidíte nejaký obrovský narast tržieb, tak bohužiaľ museli by ste mať nejakú sakra dobrú kampaň, ktorá by musela fungovať, aby to takto bolo a tých kampaní, ktoré takto vystrelia, je skutočne málo. Z pohľadu brandu a výkonu tak je veľmi dôležité si uvedomiť, že 95% potenciálnych zákazníkov práve teraz nenakupuje. A vy práve tým, že budujete ten brand, tak cielite na ľudí, ktorí práve teraz nenakupujú, ale budú nakupovať. Z toho vyplýva, že tých 5% zákazníkov oslovujete tými výkonnostnými kampaňami. Ten váš výkon a tie vaše kampane na produkty, zľavové kampane a výpredaje, tak v podstate oslovujú len 5% toho trhu a tých 95% zostáva neoslovených. Tí ľudia si vás nezapamätajú, nebudú u vás rozmýšľať pri ďalšom nákupe, pretože videli len vašu výkonnostnú kampaň. Ako som už povedal, tak ten výkonnostný marketing zachytáva tú existujúcu poptávku, ten existujúci dopyt a ten brandový marketing, tá brandová komunikácia, tak vytvára ten nový. Pokiaľ investujeme do brandu, tak si vytvárame v podstate budúcich zákazníkov. Z výskumov tiež vyplýva, že ak kupujúci nepozná značku predtým, než začne nakupovať, značka má menej než 5% šancu, že si ju vyberú. Takže v momente, keď už nejaký zákazník alebo potenciálny zákazník má konkrétny problém, ktorý ide riešiť a rozpadne sa mu tá teniska a teraz si sadne za počítač a ide hľadať bežecké tenisky, tak pokiaľ v tom momente tú vašu značku nepozná, tak je menej než 5% pravdepodobnosť, že u vás nakúpi. Preto budujete ten brand. Preto budujete tú značku, aby v momente, keď tých 95% zákazníkov, ktorých neoslovujete svojou výkonnostnou komunikáciou, aby keď pôjdu oni nakupovať, aby vy ste mali vyššiu šancu, že u vás nakúpia. A vyplýva to aj z dát a ja to vidím u tých väčších značiek, s ktorými som pracoval, že tie veľké brandy, tie silné značky, tak majú na tých e-shopoch lepší konverzný pomer, majú nižšiu cenu za preklik a tie ich výkonnostné kampane sú efektívnejšie. Ak sa teraz pýtate, a koľko mám investovať do brandu a koľko do výkonu, tak vám úprimne poviem, netuším, ale dá sa to orientačne odhadnúť na základe toho, koľko rokov ste na trhu a jak veľký máte brand. Pokiaľ ste prvý rok na trhu a ste mladá začínajúca značka, tak 65% by malo ísť ideálne do výkonu, 35% do brandu a to z toho, že vy si tie peniaze najprv potrebujete zarobiť a potrebujete tie peniaze čím skorej, aby ste mohli financovať tie brandové aktivity. V momente, ak už začnete rásť a tie vaše investície do marketingu budú efektívnejšie, tak ten pomer budete otáčať a budete investovať viac a viac do brandu a menej do výkonu. Môžete vidieť, že tie veľké značky ako Coca-Cola, Apple, Tesla a ďalšie, tak oni už nerobia nejaké performance výkonnostné kampane. Oni už len budujú ten brand, pretože majú tak silnú tú značku a tak silnú tú emóciu, ktorú si s nimi spájajú zákazníci, že oni už nepotrebujú robiť nejaké kampane zamerané na produkty. Keď budete vyhodnocovať brandové a výkonnostné aktivity, tak u tých brandových doporučujem zamerajte sa na dosah, na frekvenciu, vizibilitu a cenu za 1000 zobrazení.
Pretože budovanie toho brandu tak je práve o tom, že by ste mali s čo najväčšou frekvenciou zasiahnuť čo najviac ľudí a byť čo najviac vizibilný. To, ako sa ten váš brand potom posúva a rastie, tak vám môže ukázať Share of Search, ktorý vám ukazuje, ako rastie podiel na vyhľadávaní vašej značky v porovnaní s konkurenciou. Taktiež hľadanosť značky, stačí sa pozrieť do Google Ads, tam vidíte, ako často a v jakej frekvencii zákazníci vyhľadávajú vašu značku. Môžete si tam pozrieť aj tú konkurenciu, dať si to do pomeru a z toho dostanete práve aj ten Share of Search. Na rôznych platformách ako YouTube alebo Facebook tak sa dajú robiť brandlifty, kde vidíte, ako si ľudia pamätajú vašu reklamu, prípadne konkrétne prieskumy, či už cez Behavio alebo iné agentúry, kde už si zaplatíte síce za to viac peňazí, ale je to presnejšie a vy získate reálne data o tom, akom stave je vaša značka. Čo sa týka výkonu, tak najdôležitejšie metriky tržby, PNO, ROAS, prípadne marža, veľmi dôležitá, a potom pozerať trošku aj na tie softovejšie metriky, cena za akvizíciu, prípadne CTR. Ak by som to mal zhrnúť, tak brand rovná sa emócia, výkon rovná sa racionalita, produkt. Bez brandu ten výkon dlhodobo fungovať nebude a narazíte niekde na ten strop, na to performance plateau. Domáca úloha bude teraz pre vás zistiť u vás vo firme, v marketingu alebo sa opýtať agentúry. Dal som vám checklist otázok, na ktoré by ste si mali vedieť odpovedať, a to je, aký podiel rozpočtu dávate do výkonu a brandu, či je vaša značka odlišná od konkurencie, či náhodou tie vaše aktivity nepodporujú aj konkurenciu, pretože aj to sa stáva, že ak sú si dve značky veľmi podobné a jedna z nich pustí reklamu v televízii, tak to začne zvyšovať tržby aj tej druhej značke, pretože tí zákazníci to nevedia poriadne odlíšiť. Skontrolujte si, či využívate rozpoznateľné a zapamätateľné brand kódy, a ktoré to sú, či máte len logo a farbu, alebo využívate aj nejaký charakter, maskota, zvuk, čokoľvek iné. Pozrite sa na to, či v reklamách komunikujete jednu jasnú message, a ktorá to je, či v tých performance kampaniach fakt idete len po jednom USPčku, po jednej veci, ktorá má toho zákazníka presvedčiť o tom, aby u vás nakupoval. Skontrolujte si, či vyhodnocujete správne metriky, či náhodou nepozeráte na lajky na Instagrame naproti tomu, aby ste sa sústredili na tržby na e-shope. Pozrite sa na to, či majú vaše výkonnostné aktivity dopady na výsledky, či náhodou len nepálite niekde peniaze za propagáciu príspevkov. Aj to sa stáva, že agentúra nakeca klientovi, že budeme propagovať príspevky na Instagrame a budeme tým budovať brand. Prdmakový, týmto sa brand určite nebuduje, funguje to len na to, aby ste zvýšili dosah, ale určite tým nevytvoríte žiadnu emóciu s vašou značkou. A to súvisí s tým, mrknite sa na to, či vaše brandové aktivity pomáhajú zvyšovať povedomie. Či sa vám zvyšuje share of search, hľadanosť značky, či si prípadne robíte nejaké prieskumy alebo brandlifty. Skontrolujte si to a dajte si na to pozor, pretože to sú tie veci, ktoré tú vašu značku reálne posúvajú dopredu.